Tvoje dáta môžu byť ukradnuté dnes a rozlúštené až o pár rokov. Nie je to filmový trik. Volá sa to Harvest Now, Decrypt Later. Útočník si dnes odloží šifrované dáta, komunikáciu, zdravotné záznamy alebo obchodné tajomstvá. Dnes ich možno nevie prečítať. Ale ak raz vznikne dostatočne silný kvantový počítač, niektoré dnešné zámky sa môžu otvoriť spätne. Aby sme pochopili postkvantové šifrovanie, začnime úplne jednoducho. Keď otvoríš banku, e-shop alebo chat, tvoj prehliadač a server si musia dohodnúť spoločný kľúč. Problém je, že sa dohadujú cez internet, kde ich môže niekto počúvať. Dnešný web preto používa verejno-kľúčovú kryptografiu. Server ukáže verejný kľúč, prehliadač podľa neho dohodne tajomstvo a matematika zabezpečí, že pozorovateľ ho nevie ľahko zistiť. V praxi sa na to roky používajú najmä RSA a eliptické krivky, teda ECC. Pre bežné klasické počítače je rozbitie týchto metód extrémne ťažké. Trvalo by to absurdne dlho. Lenže kvantový počítač nie je len rýchlejší notebook. Ak bude dostatočne veľký a spoľahlivý, Shorov algoritmus vie riešiť matematické úlohy, na ktorých RSA a ECC stoja, úplne iným spôsobom. To neznamená, že zajtra padne celý internet. Znamená to, že pre dáta, ktoré musia zostať tajné 10 alebo 20 rokov, je riziko už dnes. Záznam ukradnutý v roku 2026 môže byť cenný práve preto, že ho niekto skúsi prečítať v roku 2035. Postkvantové šifrovanie je odpoveď na túto hrozbu. Dôležité, nie je to šifrovanie pomocou kvantového počítača. Je to kryptografia, ktorá beží na dnešných bežných počítačoch, ale je navrhnutá tak, aby odolala aj známym útokom budúcich kvantových počítačov. Namiesto úloh typu faktorizácia veľkých čísel používa iné matematické problémy. Často sa spomínajú mriežky, kódy alebo hešové podpisy. Predstav si obrovskú viacrozmernú štruktúru, v ktorej je ľahké niečo zamknúť, ale extrémne ťažké nájsť cestu späť bez tajnej informácie. NIST v roku 2024 schválil prvé 3 federálne štandardy pre postkvantovú kryptografiu. FIPS 203 je ML-CHEM a rieši dohodu kľúča. FIPS 204 je ML-DSA a FIPS 205 je SLH-DSA. Tieto dva štandardy riešia digitálne podpisy. Overujú, že softvér, dokument alebo server je naozaj ten, za ktorý sa vydáva. Pre normálneho človeka to bude väčšinou neviditeľná zmena. Aktualizuje sa prehliadač, aplikácia alebo server. HTTPS stále bude vyzerať ako HTTPS. Pod kapotou sa však vymení spôsob, akým sa dohadujú kľúče a overujú podpisy. Pre firmy a štát je to oveľa väčší problém. Kryptografia je všade. V certifikátoch, VPN, zálohách, platobných termináloch, zdravotníckych zariadeniach, cloude aj v starých systémoch. Preto sa migrácia nedá spraviť jedným kliknutím. Prvý krok je kryptografický inventár. Zistiť, kde všade používame RSA, ECC, staré certifikáty a protokoly. Druhý krok je priorita. Najprv dáta s dlhou životnosťou a systémy, ktoré sa ťažko aktualizujú. Tretí krok je testovanie. Nové algoritmy majú iné veľkosti kľúčov, podpisov a výkonové vlastnosti. Prechod nebude čierno-biely. Mnohé systémy pôjdu istý čas hybridne. Klasický algoritmus plus postkvantový algoritmus naraz. Cieľ je, aby bezpečnosť nestála na jednom neotestovanom predpoklade a aby sa internet nezlomil počas výmeny motoru za letu. Je dobré rozlišovať ešte jednu vec. Postkvantová kryptografia nie je to isté ako kvantová komunikácia alebo kvantová distribúcia kľúčov. Kvantová komunikácia používa fyziku špeciálnych kanálov. Postkvantová kryptografia používa nové matematické algoritmy v softvéri. Pre väčšinu sveta bude praktickejšia práve softvérová migrácia. Čo z toho vyplýva pre teba? Nemusíš ručne vyberať algoritmy v prehliadači. Dôležité je mať aktualizované zariadenia, používať služby, ktoré bezpečnosť berú vážne a pri firmách sa pýtať dodávateľov na plán postkvantovej migrácie. Ak systém chráni dáta, ktoré majú hodnotu aj o 10 rokov, čakanie je riziko. Najväčší omyl je myslieť si, že kvantová hrozba začne až v deň, keď niekto postaví veľký kvantový počítač. Pre útočníka, ktorý zbiera dáta dnes, sa hra už začala. Postkvantové šifrovanie je preto menej o panike a viac o hygiene. Internet mení zámky skôr, než príde zlodej s novým nástrojom. A dobrá správa je, že štandardy už existujú, testovanie beží a migrácia sa dá plánovať. Zlá správa je, že veľké systémy sa menia pomaly. Takže jednoduchá verzia znie takto. RSA a ECC chránili moderný internet 10 ročia. Kvantové počítače môžu jedného dňa rozbiť ich základnú matematiku. Postkvantové algoritmy používajú nové problémy, ktoré majú zostať ťažké aj v kvantovej ére.
Budúcnosť bezpečnosti preto nezačne novým zámkom na obrazovke. Začne tichou výmenou matematiky pod celým internetom.